Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu predavača v prvej línii, skontrolujem ovocie, doplním pečivo a nablokujem 600 rohlíkov. Nech sa páči, potravinárske jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal. Ahoj, Michal, Maroš. Ahoj, Maroš, čo ma dnes čaká? Kde sa nachádzam? Čo idem robiť? Tak nachádzaš sa v Bile a mňa veľmi teší, že si ideš vyskúšať túto pozíciu, ideš to vyskúšať, ako to je teraz, ako sa hovorí, že v prvej línii. Áno. Postupne si prejdeš jednotlivými oddeleniami u nás na prevádzke a predtým, ako samozrejme sa dostaneš na tie oddelenia, tak by som ťa chcel poprosiť, mám pre teba pripravenú uniformu. Jasné. Chod sa ustrojiť a stretneme sa pred skladom. V prvom rade ti chcem predstaviť Tomáša. Tomáš je... Čau, ja som Mišo. Ahoj. U nás zamestnanec, ktorý má na starosti práve to oddelenie ovoce zeleniny. Ano. A Tomáš ti zadelí úlohu a samozrejme aj bude ťa tým oddelením sprevádzať. Takže držím palce, keby hoci čo si potreboval. Dobre. Tak samozrejme, obráť sa na mňa. Dobre. Pekne si naložil. Banány, pomaranče, čerstvé šeri rajčinky. Pomaranče, banány netreba. Čerstvé máme, práve prišli. Kvalitu ovocia a zeleniny kontrolujeme nás každé 2 hodiny, tak aby sme zákazníkom ponúkali čo najlepšiu kvalitu a čerstvosť. Tomáš, dobre, som tu. Miško, poprosím ťa dať senka na bok, aby si mal aj čo najbližšie, aby si sa nemusel trápiť. Aj sa to nejako otvára, pripravuje? Áno, lebo sú... Čakaj. Takto, hej, to mám pekne vždy upratiť, hej? Áno. A ich mám nejako povyberať, akože navnadiť? Tu nám máme... Tuto to upraceme asi, áno, že? Prosím vás, tieto banány, to sú vaši, čo tu tie? Bonvia. Tomáš, potrebujem poradiť. Áno. Ktoré banány sú tie Bonvia? Bonvia sú tieto. Tieto banániky. Nech sa vám páči. Banány. Takže, Mišo, ťa poprosím, čo sú takéto hnedé, ano, aby si ich stiahol. Dobre. Do škatule. A potom ich budeme my odpisovať. Či tie, tento už je... Zlý. Už to má za sebou, hej? Áno. No. Tento už to máte za sebou? Asi, hej, opýtam sa Tomáša. Zlý banán je takýto, čo už má čierne, cíti, že je aj mekší. Ak nevyhovuje nejaký stav ovoce a zeleniny predaju, takýto produkt odpisujeme a samozrejme tak, aby sa neplýtvalo so surovinami, tieto produkty potom poskytujeme organizáciám, s ktorými spolupracujeme. Práve minulý rok sme rozbehli spoluprácu s potravinovou bankou, ktoré venujeme potraviny pred koncom dátumu spotreby a dátumu minimálnej trvanlivosti. OK. Ja si myslím, že banány sú ukážkou teraz v tejto predajni. Ukážkovo poupratované. Dobre, Miško. Prvo pozrieme kvalitu, že či sú to dobré pomaranče. Jasné. Vidíme, že nie. Aha. Tak aj takže teraz tieto... Prosím vás, ľudia, nestlačajte zbytočne to ovocie. Na čo to robíte? Však to ovocie tu je... Všetko je čerstvé. Nevadí, stane sa. Nemôžem ho dať asi naspäť už, že? Už by si nemal. Tuto sú arašiny. No, tam sú arašiny. Ale aké potrebujete? No, na váhu. Na váhu. No, tie sú tam. Tie sú tam. Ja viem, ale lopatka tam nie. Je tam lopatka? Je tam lopatka. Tam sú rukavice, asi budete musieť pod... A koľko potrebujete nabrať? Ja viem, koľko dosáčku. Dosáčku. Naberiem vám? Ja vás obslúžim. Ale dobre, ako to naberiete? Čím? Ja mám rukavice, ja môžem to nabrať. Tuto vám dám čistý sáčok. Dobre. Dobre? 196 gramov. Dajme do 200. To je jedno, nie? Presne 200. Dobre, ďakujem. Dobre? Ešte vám to musím aj takto, tuto. Arašidy nelúpané. Nech sa vám páči. Nech sa páči. Jedny rajčinky pre vás. Ani nevie, ako prišla ľahko k rajčinom. Ovocie, zelenina, lúčim sa s tebou. Verím, že je to tu všetko OK a ideme na ďalšie oddelenie.
Zamestnanec, ktorého príjmame, nemusí mať žiadne špeciálne vzdelanie. Pre nás je veľmi dôležité, aby človek k nám prišiel s tým, že chce pre nás pracovať. Nechybal mu ten dôležitý entuziasmus pre túto prácu. A tá práca, ktorú robíme, nie je žiadna jadrová fyzika. Takže ak človek chce sa učiť, tak veľmi rádi mu tie informácie poskytneme. A to je pre nás to kľúčové a dôležité. Bila má aktuálne 155 predajní na Slovensku. Naše aktuálne pracovné ponuky nájdeš na šikovny.sk. Dobrý deň, ja som Michal. Dobrý deň, prajem. To som Margareta. Chcela by som vás poprosiť najprv, potrebujeme tu rukavice, čo musíme dodržiavať podľa hygienických predpisov. Jasné. Nech sa páči, Shield. Shield. A čo ma teda čaká? No, momentálne teraz máme upečené pečivko, ktoré vlastne prejdeme tam k stojanu. Dobre. A odovzdám vám takéto vytlačené tieto cenovečky. Takže ideme najskôr vyložiť teda? Áno. Povykladám, upracem tak, aby bol pekný, hej? Áno. Každý zamestnanec, ktorý má zverený úsek, je zodpovedný za to, aby tam boli správne cenové označenie. V prípade, že to správne cenové označenie z nejakého dôvodu tam nie je, tak samozrejme vyrovnáme rozdiel v cene. Kajzerky, cereál. Nech sa páči. Tu neplatí tá zásada, že 5 sekúnd a môže ísť ešte naspäť? Nie, v žiadnom prípade. Nie? Lebo keď sú také dve pravidlá, že buď 5 sekúnd na zemi, alebo keď sa kotúla. Nie, v žiadnom prípade. Aha, okay. Ide to do odpisov, takže... A keď to ide do odpisu, to znamená, že potom večer si je to môžem zobrať? Je to nepredajné. Mhm. Ani ja by som si to nemohol zobrať? Nie, v žiadnom prípade. To je celkom dosť, keď to takto človek vezme, že... Aj dokladať rýchlo to pečivo, aj strihnúť na to, že aby všetko bolo v poriadku. No, to, to ti nezavidím teda. Ale baví ťa to, predpokladám. Áno. Tak ja idem na ďalšie oddelenie a myslím, že ma tuším teraz čaká dokladanie tovaru. Ak zákazník rozbije nejaký tovar u nás na predajni, tento tovar odpíšeme. Samozrejme, ho zákazník nemusí nahradiť. Škodu a berieme naše. Andrejka, ja som Mišo, teším ma. Čau. Oddelenie potravín. Potravín. Vidím, že máš naložený vozík. Toto systém? Máte nový tovar. Áno, to znamená. V regáli, že s najnovším datumom spotreby. Áno. V regáli máte tovar, ktorý už tam je naložený, ten môže mať iný dátum spotreby. Toto ide dozadu kvôli tomu, že to má dlhšiu spotrebu, čiže aby to ľudia nevykúpili skôr. Aby to nevykúpili skôr. Jasné. Tuto si chystáme akciu. Toto je už v akcii, v akciovom koši, ale je tam ešte stará cenovka. Áno, je tam stará cenovka, ráno sa cenovka vymieňa, je založená. Od zajtra je akcia. Od zajtra začína akcia. Dobre, čiže tieto povykladať. Hore. Dávajte pozor. Spravedlňujem sa. Ja nechápem, dneska mám naozaj ten deň, kedy mi všetko, ale že všetko rad radom padá z ruky. Dobre. No, vidíte, čo sa stalo? Neporešte sa, prosím, na tom. Pozor, hej. Mám vám nejako pomoc? Netreba, ďakujem. Nie? Vy ste taká zlata, že ste to prišli upratať. Pani vedúca? Áno, prosím. To teraz budem musieť aj zaplatiť? No, mali by ste to uhradiť, áno, podľa správnosti. Počka, toto sa nepatrí, toto patrí. To tam nepatrí, áno. To patrí o poschodie vyššie. A tam zase zákazníci tiež poprekladajú. Zákazníci poprekladajú, čo? Poprekladajú. Inak priznám sa, že to občas spravím aj ja. Tak to dajú asi kde. Že to občas spravím aj ja, že keď niekedy niečo beriem, a teraz to si spomeniem pri pokladni, že ja vlastne to nechcem asi, tak to položím proste tam k nejakým čipsom alebo k niečomu a nechám to tam. No. A ty potom máš zbytočnú robotu. Potom máme zbytočnú robotu, no. Andrejka, ďakujem ti teda veľmi pekne, že si ma zasvetila do tajov dokladania tovaru a upratovania regálov. Myslíš, že teda by bol zo mňa dobrý tvoj kolega, že by som sa to nejako... Áno, rádi ťa privítame tu do našom kolektíve. Dobre. Pokladník pri blokovaní tovaru si v prvom rade musí dávať pozor na to, aby presne nablokoval ten tovar, ktorý si zákazník kupuje. V prípade, že je zákazník nespokojný, tak samozrejme, ak zamestnanec vie daný problém alebo daný konflikt vyriešiť, tak to rieši sám. V prípade, že nie, tak je to na to zodpovedný vedúci, aby ho privolal a problém vyriešil so zákazníkom.
Ahoj, ja som Mišo. Ahoj, ja som Milka. Milka, teší ma. Som na najzaslúženejšom mieste v pokladni, je to tak? Áno, je to tak, hej. Všetká práca vlastne, čo sa týka na obchode, že to, ktoré prechádza cez rúk pokladníkov, takže je to tá najťažšia práca, si myslím. Čo treba spraviť predtým, ako začnem blokovať? Predtým, ako začneme blokovať, tak si treba vyčistiť pás, pripraviť Jasne. Pokladňu, aby ten zákazník vyšiel do čistého prostredia. Čistí sa to teraz nejako špeciálne tým, že je pandémia, COVID a tak, takže máme dezinfekcie. Áno, áno. Je to nejaký pravidelný čas, kedy sa určite, to musí áno, treba sa to častejšie aj priebehu dňa treba čistiť. Častejšie priebehu dňa. Tringel zostáva mne? Nie, nie, všetko sa dáva do pokladne. To gombíkom. Áno, si pustíme. Zelenú. Zelenú. Čiže máme červenú, vypnutá. Svietime na zeleno. No, základná otázka, máme tu na obrazovke. Máte bilak, dobrý deň, máte bilak kartu. Máte bilak kartu. Hej. No a potom vlastne, keď povie, že áno, použije bilak kartu, môže si ju tu pípnuť, alebo ju pípneme my. Jasné. A môžeme začať blokovať. Dobre. Zoznam artiklov. Tuto máme, tie veci, jasné, ktoré potrebujeme. Ovocie na váhu, tu je váha. Chápam, tu je váha. Dobre, tak budeš mi strážiť chrbát, prosím ťa, keby určite náhodou, áno, že som niečo... Áno, jasné, dobre. Ja tu budem. Ešte vysvetlím ďalej. Tak nech sa páči, pokladňa voľná. Áno. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Bílá kartičku máme. Prepáči, ja som tu nový. Podána som, máme. Je dobre. Kartičku, pipnite si, nech sa páči. Trošku máme. 6. Je tam 60. A koľko ich máte tých rožkov? 6. 2, 4, 6. 6. Čiže nie je 60. A nechcete si doložiť? Prosím teraz vedúcu. Voláme, storno. Vedúci volá. Pani vedúca, zákazník tvrdí, že má iba 6 rožkov a ja som nablokoval 62 asi. A priznám sa, že ani neviem, koľko som bol sa tých rožkov. Čiže máme tam 1, 2, 3 rožky, máme už nablokované. Sekundu. Čakajme. 1, 2, 3, 4 a tu mám ďalších 6. No, ja som totiž to nablokoval asi 4 krát, že samostatne rožok a potom som dal, že 6. Takže to správne. Hej. Hej, tak. Dobre. Nech sa páči. Nech sa páči. Nech sa páči a ospravedlňujem sa za tie rohlíky. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý večer. Bila kartičku? Nemám, nemám. Nemáte. Karta alebo hotovosť? Kartu budem platiť. Ďakujem, ďakujem. Nech sa páči, dovidenia. Čiže kajzerky. Tri množstvo mandarinky. Áno, mandarinky. A je to tam. Nech sa páči. Všetko? Karta alebo hotovosť? Máme nárok na nálepku jednu. Jednu samolepku. Na nožíky z Idusa. Pekný večer prajem, dovidenia. Dovidenia. A ja sa tiež spýtam, zapáčilo sa ti to alebo ako? Ja si myslím, že ja by som si sem sadol a už by ma odtiaľto v živote nikdy nikto nedostal. Tak sa ti to... Ja by som to v kuse blokoval. Tak to je dobrá správa. Máte vyšlo, poprosím do kancelárie. Ďakujem. Ajajajajaj. Milka, ja sa s tebou teda ľúčim. Hlásia ťa, potrebujem, teba hlásili? No. Áno. A tešilo ma na budúce teda. Choď to vybaviť. Ahoj. Ahoj. Pán vedúci, ste no, ma volali. Ahoj. Kolegovia mi hovorili, že pracuje s veľkým entuziasmom, len prosím ťa, akože vznikli problémy za problémy. Počul som, že rozbil si hovorky. Apropo, zaplatil si? Ešte nie, ale chystám sa na to. Asi to treba zaplatiť, že? Nie, nie, to bolo myslené iba zo žartu. A uhorky vystrnujeme, ale treba si na tieto veci dávať pozor. Zase na druhej strane som počul, zase mi hovorila hlavná pokladnička, že si nablokoval 60 drožkov. Ale to tak vyzeralo, že si toľko kupuje. Za mňa akože nevadí, že sa staví samozrejme nejaké chyby, lebo tá zručnosť príde časom. Tomu si treba akože vytvoriť jednoducho ten návyk, ktorý prichádza časom, ale za mňa posledný je ten tvoj entuziasmus a ten bol veľmi pozitívny. Super.
Máme za sebou ďalší diel Jeden deň ako. Tentokrát som si vyskúšal prácu predavača v Bile. Vidíte, že aj taká práca predavača nie je taká jednoduchá a dokáže sa celkom človek zapotiť aj pri takej pokladni. Spolu s Bilou sme si pre vás pripravili aj súťaž, ktorú práve teraz spúšťam na mojom Instagrame. Súťažná otázka znie, koľko predajní má Bila na Slovensku? Troch z vás, ktorí napíšu správnu odpoveď, vyžrebujem a tí získajú 20-eurovú poukážku na nákup v predajniach Bila. Ďakujem, že ste to pozerali. Vidíme sa na budúce. Čaute. Jeden pomáha, sa zvalím Bila. Dobre, mám ten. A vedel o tom, už celý strom, že už je